10. Som na šanca na Harimu a to znamená jediné, proste treba tie šardy otvoriť. Do Mercy sa dostajem akurát so sakredmi, ale pomená to, lebo proste Harima je tu iba raz za čas. A videli ste, ako som a, ju otváral naposledy, keď som otváral tých 43 sakredov. Um, Hadám, bude mať teraz viac šťastia, ale bola by to fakt parádička, keď už mám Rotosar na 6 hviezde, že by zrazu padla Harima. Akože bolo by to naozaj niečo spektakulárne. Poď, poď, zabliskaj, Zablízkaj. No. No, bliskotý. No. Skús. Jedno tiché zablískanie, No. Dajme sa sem takto do boku. Nech to aj vidno. Takže z Enchantov nič. Um, otvoríme ešte jeden random tento. Um, tuto sa nič nezmenilo s tými prízem šardami. Furt je to iba z týchto vľavo. Takže túto tichú jednu trundu zoberieme. Len tak so sebou. Jasné, rerko. Hm. Jasná páka parda, ale noha a nič. Teraz už iba dotvárame kredy. Toto je 7 od legendy. My sa ale nechceme dostať do Mercy. My proste chceme otvoriť legendu len tak. Len tak. Proste, že ide okolo, tak poď sem. Čo je? Kam ideš? Hmm. Poď, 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 poď. Hmm. S keurami. Pozdravujem Kreša. Debilka. Ah. Počúvaj. Povej, povej, povej. Tá Harima keď vypadne, keď vypadne Harima. Keď Harima. Leto, ne leto, poď Harima. Druhý škrečko. Druhý škrečko. Ja moc, moc nehrám ani toho prvého. Ale... Neviem, no. Si neša... Je zmenili? Neskrašili jej skin, ako lepšie by vzera, sa mi zdá. Normálne tie detaily mi prídu krajšie. No, akože... Um, moc toho teda nepopadalo. Zasvietiť, nezasvietilo nič. Um, rush, ako sme na tom? Iba 5000. Hm. Takže dokonca ani, ani bodovo to nebolo nejaké, že ani, ani až tak veľa sme neotvorili. Tam sa Prism Shardy ani nerátajú. Engine Shardy sú tam zvýšené body, ale ale, ale tak no. Vojdy otvárať nebudem, to zase, to zase akože potiaľ, potiaľ. Treba poznať nejaké hranice. Dajte vedieť, či ste otvárali. Dajte like, ak sa vám to líbilo. Subscribe. A napíšte, že čo vám padlo. Peace out, čavec.